Děkuji moc krát paní senátorce a naprosto se pod to podepisuju. Jenom bych chtěl dodat, že řada těch opatření covidových omezujících dodnes platí a stále probíhají řízení, protože bylo třeba zrušeno jedno opatření, pak další 2, 3, která se překrývala, ne, a pak 4. zase zrušeno bylo, ale ty 2, 3, ty soudy dodnes říkají, ale vždyť to nikdo nezrušil a ti lidé stále ještě čelí různým soudním řízením a já si myslím, že by bylo na čase prostě plošně zrušit veškerá covidová opatření, veškeré covidové předpisy, proto, že byly prostě postaveny na základě naprosto ilegálního předpokladu. Myslím, že by to bylo velmi vhodné, abychom prostě za tímhletím udělali alespoň z právního hlediska tečku. A po odbornici na správní a civilní právo pozvu odborníka na trestní právo. Je to můj drahý kolega, první místopředseda strany PRO, pan doktor Petr Vacek. Vážené dámy, vážení pánové, čas pokročil a tak se budu snažit být velmi stručný. A vypůjčím si oblíbenou větu amerických justičních orgánů, trošku ji pozměním, trošku ji zledovím, ale bude to věta velmi pravdivá. Dámy a pánové, oni půjdou sedět. Dámy a pánové, všichni, kdo se prokazatelně dopustili zločinů proti lidskosti, porušili zásadním způsobem základní lidská práva a svobody, které jsou součástí Ústavy České republiky, na ně pamatuje jeden z nejpřísnějších trestů, který český trestní zákoník zná, a to je trest absolutní, trest odnětí svobody až na doživotí, je to paragraf 402 trestního zákoníku. Chtěl jsem vám ho tady promítnout, ale bohužel člověk stále ještě analogický, mám tady v ruce jeho tištěnou verzi. Je to plakát, kterým jsme od roku 20 oblepili půlku Prahy. Tento plakátek vám tady můžu ještě v několika exemplářích věnovat. Tento plakát právě hovoří o paragrafu 402, ke kterému se za chvilku vrátím. Tento seminář se koná ve správné době. Ve správné době, protože nám umožňuje podívat se na časovou osu. Ano, časová osa, to byla oblíbená věta jedné nejmenované ministryně spravedlnosti, kterou velmi prosazovala až do chvíle, kdy zjistila, že se jí to v podstatě nehodí. Ale tato časová osa nám perfektně ukáže, jakým způsobem vznikala, zanikala, probíhala trestní odpovědnost jednotlivých lidí, jednotlivých skupin lidí. A ta skupina je poměrně velmi široká, protože tento zmíněný paragraf 402, který nevidíme, ale který můžete získat v tištěné verzi, tak tento paragraf skutečně pamatuje na veškeré možné formy trestní součinnosti, od organizátora, od toho, kdo to podporoval, kdo lidově řečeno napovídal a kdo by pomáhal třeba se vyhnout trestní odpovědnosti, kdo podněcoval. Zkrátka dobře, všichni tito, pokud se prokáže jejich vina, budou postiženy trestem, který paragraf 402 předpokládá. A tento paragraf 402 má ještě jednu velmi nepříjemnou vlastnost. Víte jakou? On nejde promlčet. Ty lidi mohou být stíhány po roce, 5, desítkách let nebo 25 letech. A ani výkon uloženého trestu nejde promlčet. A díky principu univerzality ono se před ním nejde ani nikam schovat. Neschováte se v Paříži, v Berlíně, v Alabamě, v Praze nebo v Bratislavě. A nezáleží, jestli máte německé, francouzské, české nebo jakékoliv jiné občanství, včetně amerického, to rameno spravedlnosti nějakým způsobem, a ten způsob nebude pro tyto pachatele, pokud budou shledáni vinní, jednoduchým,
na ně zcela jistě dopadne. Já jsem si chtěl vzít trestní zákoník a citovat vám tady, které všechny trestné činy byly spáchány těmi, kteří tvrdili, že mají jedinou pravdu, že nám můžou přikazovat, zakazovat, utiskovat, něco nám vnucovat. A zjistil jsem, že bych daleko překonal časový rámec vyhrazený pro tento seminář, tak vám tyto trestné činy nebudu citovat. Oni mají totiž jednu takovou nepříjemnou vlastnost, na kterou možná všichni spolehali, a to je to, že se promlčují. Že se promlčují v nějakém časovém úseku a že zkrátka ti, kteří si lidově řečeno namastili kapsu, či se kochali tím, jak jsou lidé segregováni, diskriminováni, utiskováni a bylo jich mnoho a mnoho, staří lidé, děti, ničili se životy, ničilo se zdraví, tak tyto lidé se mohou pouze radovat z toho, že jejich vydělané peníze či pocit moci nad námi všemi byl tehdy úspěšný, ale nemohou se radovat z toho, že na ně pamatuje tento paragraf 402. Budeme schovývaví? Odpustíme jim to? A co třeba amnestie? Ne? Ne? Já si taky myslím, že víte proč? Protože oni to zkusí znova. Ono se jim to bezvadně povedlo. Národ sklonil hlavu, jednotlivci, většina z nás. Většina z nás podlehla tomuto masivnímu, nevybíravému a brutálnímu nátlaku. A to prosím pěkně včetně trestní justice. To bylo pro mě obrovské zklamání, nebo jsem si vždycky domníval, že platí princip oficiality a že lidé z justice, ať to byli policisté, čest výjimkám, ať to byli státní zástupci, opět čest výjimkám, já ty výjimky neznám, budou konat z moci úřední a začnou tyto lidi stíhat. Nikoliv trestní justice vyslyšela politickou prosbu, sklonila hlavu a trestala ty, kteří se postavili na stranu těch utiskovaných, těch, kteří v covidu trpěli, kteří byli zavaleni lavinami lží a které se museli podrobit opatřením, které vůbec nechtěli a které odporují listině základních práv a svobod. A jenom z toho důvodu, aby už nikdo nikdy se nepokusil něco podobného zopakovat, tedy z důvodu prevence, nesmí tito pachatelé uniknout trestu. Díky nám všem, díky všem, kteří toto budou sledovat, díky všem, kdo nezapomenou a díky nám všem, kteří budeme důslední. Děkuji za pozornost. Já děkuji Petrovi Vackovi a požádal bych a přivítal zde naši milou návštěvu opět ze Slovenska, protože, jak už Petr Kotlář říkal, je nezbytné, abychom propojili naše síly. Je to bývalá zástupkyně Slovenska u Evropského soudu pro lidská práva, paní doktorka Marica Pidovšíková. Vážený pán poslanec Rajchl, ďakujem veľmi pekne za to, že ste tento seminár zorganizovali a že sa teraz stretávame aj na tejto pôde, pretože prvýkrát my sme sa stretli na konferencii, ktorú sme organizovali ako českí, slovenskí právnici a lekári už v roku 2022, CovidCon, a kde mi pomohla s organizáciou práve pani senátorka, ktorej meno tu už opakovane bolo spomínané, Jitka Chalánková, a s ktorou som ja už predtým čelila podobným útokom, ako sme si zažili aj počas krízy COVID-19, a to bolo, keď sme riešili nespravodlivo odobraté deti biologickým rodičom v Anglicku a v Norsku, kde tiež, keď som ten problém otvorila, všetci na mňa útočili, že tam majú najlepší systém ochrany detských práv na svete. Následne to vyvrátili nielen rozsudky Európskeho súdu pre ľudské práva, ale aj rezolúcie parlamentného zhromaždenia Rady Európy. Pokiaľ ide o túto moju prezentáciu, hoci som si ju pripravovala bez toho, aby som vedela, o čom budú rozprávať moji predrečníci, som veľmi rada, že som sa trafila presne do tých bodov, ktoré oni naznačili a na ktoré môžem veľmi dobre nadviazať.
Pokiaľ ide o celú situáciu, ktorá vznikla, veľmi promptne na to zareagovala Benátska komisia, ktorá je významným orgánom Rady Európy, ktorá môže aj štátom radiť, pokiaľ idú prijímať určité zmeny, či sú v súlade s ústavným poriadkom, s medzinárodnými ľudskoprávnymi štandardami. A tá už v roku 2020 vydala svoju správu, kde identifikovala, na čo všetko si musia štáty dávať pozor. V tomto ohľade hovorila, že aj počas núdzových situácií sa musia rešpektovať základné ľudské práva, a to práve preto, že práve k najzávažnejším porušeniam ľudských práv dochádza v núdzových situáciách. Preto upozorňovala na to, že stav núdze musí byť výnimočný, dočasný a že aj v tomto stave musí prevažovať základná zásada právneho štátu. V tomto ohľade upozornila na 5 základných princípov, a to zákonnosť, právna istota, predchádzanie zneužívania právomocí, rovnosť pred zákonom a nediskriminácia a prístup k spravodlivosti. Čo zdôraznila okrem toho, že teda k tým zásahom do ľudských práv musí dôjsť tak, aby to bolo len v nevyhnutnej miere, je, že veľmi významné je, keďže v núdzových situáciách výkonná moc získava zvýšené právomoci, aby mali jednotlivci, pokiaľ ide o obmedzovanie základných ľudských práv a slobôd, výkonnou mocou prístup k súdu s tým, že súdy by mali mať úplnú jurisdikciu na preskúmanie obmedzujúcich opatrení z hľadiska zákonnosti, primeranosti a ich súladu s príslušnými ustanoveniami dohovoru o ochrane ľudských práv a základných slobôd. Prečo o tomto hovorím, vysvetlím hneď. V Slovenskej republike bol takýto súdny prieskum úplne vylúčený. Čiže čo sa stalo? Najviac sa do základných ľudských práv a slobôd zasahovalo prostredníctvom opatrení Úradu verejného zdravotníctva, a keď Ústavný súd povedal, že ide o hybridné správne akty s tým, že vzhľadom na individuálnu zložku by mohli byť preskúmavané v správnom súdnictve, hneď na to zareagoval zákonodarca, zadefinoval ich ako vyhlášky, všeobecne záväzné právne predpisy, tým bol ich súdny prieskum vylúčený, a teda jednotlivci v Slovenskej republike nemali akúkoľvek možnosť napadnúť ich súdnou cestou. Mnohé teda tie zásahy boli považované za neprimerané, prijímané bez akéhokoľvek vedeckého základu, náležitého zdôvodnenia či porušujúce zákaz diskriminácie. Mnohí odborníci upozorňovali, že dokonca cieľ verejného zdravia vôbec nechránia, ale ho ohrozujú. V tomto ohľade spomeniem len už tu identifikované celoplošné testovanie, keď boli ľudia vystavovaní väčšiemu riziku nákazy vzhľadom na to zhromažďovacích v testovacích miestach. Tu len pripomeniem, že potom test, ktorý neskôr platil 24 hodín, bol v tom čase priepustkov na slobodu a bol validný podľa rozhodnutí vlády 2 týždne. Ďalej by som sa venovala tomu, že v Českej republike ten súdny prieskum bol umožnený, bol tu už spomínaný Najvyšší správny súd, ktorý teda, pokiaľ išlo o tie opatrenia Ministerstva zdravotníctva, mohol ich preskúmavať v tom zrýchlenom konaní prednostne a mnohé z tých opatrení aj zrušil, pričom Ministerstvo zdravotníctva upozorňoval na to, že nestačí všeobecný odkaz na pandémiu, že je potrebné, aby mali tie opatrenia vedecký základ, a mnohé z nich teda nepovažoval za zákonné ani primerané. Podobne vo Francúzsku už štátna rada počas svojho prvého roku pôsobenia vydala bilančný materiál, z ktorého vyplynulo, že prerokovala v naliehavom konaní 647 vecí na základe podaní jednotlivcov, asociácií či profesných organizácií. Častokrát intervenovala počas 48 hodín, niektoré nariadenia zrušila a niektoré boli vyriešené počas pojednávania. No, čo sa týka tej Slovenskej republiky, my jediný prístup, ktorý bol vytvorený, bol, že odborníci sa vyjadrovali k médiách, pretože akékoľvek výzvy na to právnikov, aby bol ten súdny prieskum zabezpečený, ostali bez nejakej adekvátnej odozvy zákonodarcu, a teda to tak bolo celý čas počas toho obdobia COVID-19.
čo bolo na škodu, že tým sa tiež zvyšovalo napätie spoločnosti, pretože samozrejme jednotlivci tvrdili, že tie opatrenia sú neprimerané, výkonná moc tvrdila, že sú primerané, napriek tomu ich úrad verejného zdravotníctva vôbec nemusel odôvodňovať. A teda, že skončili sme tak, že boli tu dve strany a medzi nimi neexistoval žiaden nezávislý arbiter v podobe toho súdu, ktorý tu aj zmieňovala pani senátorka, že je to veľmi dôležitý aspekt, ten súdny prieskum, ako v rámci tých zásad právneho štátu na kontrolu výkonnej moci. Pokiaľ ide o moju prednášku, keďže nie je možné hovoriť naozaj o všetkých možných zásahoch do ľudských práv a keďže vo veľkej miere sme sa venovali tomu očkovaniu proti ochoreniu COVID-19, ja iniciátorkou, signatárkou viacerých víziev, ktoré napríklad aj už v roku 2022 vyzývali na to, aby nedochádzalo k očkovaniu detí, ktoré by mali byť aj z hľadiska medzinárodného práva osobitne chránené. Vyplýva to aj z dohovoru o právach dieťaťa, pokiaľ ide o takéto vakcíny v testovacej fáze a mali by byť zvažované aj prínosy versus riziká. No ale okrem toho, pokiaľ ide o všeobecne očkovanie, naozaj bola zanedbávaná povinnosť zabezpečiť riadny informovaný súhlas pacienta, teda po dôslednom oboznámení sa lekára so zdravotnou dokumentáciou každého jednotlivca, zhodnotení jeho anamnézy, aktuálneho zdravotného stavu, či náležitom poskytovaní informácií o známych nežiaducich účinkoch podávanej vakcíny a dostupných alternatívach liečby. Čo už tu bolo zmieňované a čomu sa budem neskôr ešte venovať, je to, že verejnosť bola zo strany predstaviteľov výkonnej moci nepravdivo informovaná, že zaočkovaní ľudia nešíria ochorenie COVID-19. Vzhľadom práve na túto skutočnosť dochádzalo k úplne diskriminačným opatreniam, keď sa nerovnako zaobchádzalo so zaočkovanými a neočkovanými vzhľadom na to, že tam absentoval adekvátny právny základ a verejný záujem na tom, keďže aj očkovaní mohli šíriť ochorenie COVID-19 a tento naratív nebol správny. Čo bolo pre mňa zarážajúce, že v ňom predstavitelia výkonnej moci a neskôr aj Úrad verejného zdravotníctva vo svojich vyhláškach vôbec nereflektovali na to, že dokonca Svetová organizácia zdravotnícka v roku 2021 už v januári povedala, že nemožno podmieňovať cestovanie medzinárodné očkovaním, vzhľadom na to, že aj zaočkovaný môže šíriť COVID rozsahu dosiaľ neznámom a že nie je zjavná jeho účinnosť na ďalšie varianty. Čo teda bolo pravdivé, ale zaujímavé je, že napriek tomu, že sme na to upozorňovali verejne, nejaký obrad v tej rétorike nenastal ani v tom, že v tých opatreniach a diskriminácii sa pokračovalo. Na čo sme ďalej upozorňovali, bola aj rezolúcia parlamentného zhromaždenia Rady Európy, podľa ktorej mali štáty zabezpečiť, aby ich občania boli informovaní o tom, že vakcíny proti ochoreniu COVID-19 nie sú povinné, že nikto nebude pod politickým, sociálnym či iným tlakom, aby sa dal očkovať, ak si to neželá, a že nikto nebude diskriminovaný na základe toho, že nie je očkovaný kvôli potenciálnym zdravotným rizikám alebo preto, že si to neželá. Tiež sme opakovane na túto rezolúciu upozorňovali aj v médiách, aj listami, ktoré sme adresovali predstaviteľom výkonnej moci bez akejkoľvek adekvátnej odozvy. Čiže pokiaľ hodnotíme toto obdobie, čo je smutné, že všetci tu, ako sme tu zhromaždení, sme neprišli na určité veci až ex post potom, ako sa to stalo, ale že sme na to upozorňovali aj verejne a napriek tomu tá odozva nebola. Čiže nikto sa nemôže teraz vyhovárať, že on to v tom čase nevedel a že vtedy vedecké poznanie bolo iné. To by som tu veľmi rada pripomenula, keď budeme hodnotiť minulosť, teda z tých rôznych aspektov. Pokiaľ ide o očkovanie, teraz premostím k ekonomickým aspektom a k obstarávaniu. Tu som vybrala také
informácie, ktoré publikoval náš Najvyšší kontrolný úrad v auguste 2024 a kde skonštatoval, že viac ako 15 miliónov dávok vakcín proti ochoreniu COVID-19 obstaraných Európskou komisiou a následne dodaných na Slovensko bolo v rokoch 2020 až 2023 podaných len 7 miliónov, čo predstavuje len 47%. Potom uvádza, že účet za nákup vakcín aj s likvidáciou expirovaných dávok predstavuje sumu viac ako 340 miliónov eur. A potom pokračuje, že kontaktovali aj kontrolórov z iných krajín, ktorí poukazovali na identické údaje. Čiže čo z toho vyplýva? Že EK zazmluvnila oveľa viac dávok, ako bola ich reálna potreba. V dospelej populácii sa podávali priemerne menej ako v polovici tých zakúpených dávok, teda aj v tých štátoch, ktorých Najvyšší kontrolný úrad oslovil. No a na záver by som citovala Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky, ktorý uviedol, že zmluva na dodanie vakcín uzatvorená centrálne Európskou komisiou bola výlučne výhodná len pre jednu zmluvnú stranu, a to súkromnú firmu, a že ide o ukážkový prípad nehospodárneho nakladania s verejnými prostriedkami a názorný príklad plytvania financiami s tým, že postupom Európskej komisie by sa mali zaoberať nielen poslanci Európskeho parlamentu, ale aj európski audítori či prokuratúra. Pokiaľ ide o Ursulu von der Leyen, už nebudem vzhľadom na ten krátky časový úsek, ktorý mám, hovoriť o všetkom, čo skonštatovali vo vzťahu k jej SMS-kám a nezverejneným zmluvám Dvor auditorov Európskej únie, aká bola frustrovaná z toho postoja, ombudsmenka európska, ani to, čo k tomu povedal Dvor auditorov, pretože aktuálne sa k tomu už vyjadril aj Európsky súdny dvor v 23. apríla 2025, ktorý rozhodol, že Európska komisia pochybila, keď odmietla zverejniť SMS správy medzi predsedníčkou EK a generálnym riaditeľom farmaceutickej spoločnosti Pfizeru. O sprístupnenie, ako viete, požiadala Európsku komisiu novinárka New York Times a malo ísť o správy, ktoré si napísali v období od 1. januára 2021 do 11. mája 2022. Európska komisia zamietla žiadosť jednoducho jednou vetou, že ich nemá k dispozícii. Európska komisia podľa súdneho dvora neposkytla hodnoverné vysvetlenie, ktoré by odôvodnilo neexistenciu držby požadovaných dokumentov a dostatočne neobjasnila, či boli požadované textové správy odstránené, ak áno, či k odstráneniu došlo dobrovoľne alebo automaticky, alebo či bol mobilný telefón predsedníčky Európskej komisie medzičasom nahradený. Pokiaľ sa vrátim k tomu očkovaniu a dobe, ktorú sme prežili, je veľmi smutné, že kritický hlas vedcov a lekárov bol umlčiavaný, ale k vakcinácii sa vyjadrovali politici, herci, športovci, moderátori a dokonca sa na Slovensku organizovali motivačné lotérie. K čomu sa ale chcem dostať, že pre mnohých to malo veľmi negatívne účinky a nešli sa očkovať z presvedčenia mnohí, pretože by nemohli ďalej vykonávať svoje povolanie. Mnohí ľudia boli vážne poškodení na zdraví. Práve na základe toho, že teda došlo k zmene postoja vzhľadom na to, aká vládna koalícia je na Slovensku teraz pri moci, a zaoberá sa týmito vecami, práve preto zriadila aj ten úrad splnomocnenca vlády a na základe práve jeho iniciatívy schválila materiál, podľa ktorého má minister zdravotníctva a financií pripraviť odškodňovací fond pre tieto obete. Teraz je na Slovensku zodpovedné za tieto škody ministerstvo zdravotníctva a tí, ktorí boli poškodení, sú odkazovaní na súdne konanie, čo mnohí z nich vzhľadom na tie prieťahy v konaní, ktoré existujú, ani možno nedožijú koniec toho konania. Takže pripravujeme odškodňovací fond a keďže je to téma, ktorá môže byť zaujímavá aj pre Českú republiku, tak som si len z toho rešeršu, ktorý som už
uskutočnila aj pre potreby Slovenskej republiky, tak len vyberám ako príklad Thajsko a Poľsko. Tu vidíte, že podľa článku publikovaného v apríli 2022 vyplatilo Thajsko skoro 47 milióna eur z titulu odškodnenia viac ako 14 000 osobám. A teda keď sa pozrieme aj percentuálne na tie kompenzácie, tak vyhovelo vyše 80% týchto žiadostí s tým, že bolo zamietnutých len 14% a ďalšie boli v čase, keď sa pripravoval ten článok ešte v štádiu posudzovania. Ďalší veľmi zaujímavý systém odškodňovania bol vytvorený v Poľsku. Tu opäť som našla článok, v rámci ktorého boli podľa medializovaných informácií bolo podaných 1548 žiadostí, spracovaných 973, 223 schválených a k tomu dátumu k júlu 2023 bolo vyplatených približne 250 osobám viac než 5 miliónov poľských zlotých, teda približne 1 125 000 eur. V tomto ohľade je veľmi zaujímavé, že oni tie žiadosti zverili pacientskému ombudsmanovi, spracovanie trvá zhruba 3 až 4 mesiace a ten fond je financovaný nielen zo štátneho rozpočtu, ale aj z príspevkov farmaceutických firiem. No, a k čomu sa chcem prepracovať, pretože toto tu ešte dnes nezaznelo a je to veľmi významná skutočnosť, že spoločnosť Pfizer je v Kansase žalovaná z nezákonného skresľovania účinnosti svojej vakcíny proti ochoreniu COVID-19 a porušenia kansaského zákona o ochrane spotrebiteľa. Podali ju štátny zástupca štátu Kansas v roku 2024 a predložil 179-stranový dokument, ktorom ju odôvodnil. Ja tu z tohto budem citovať vzhľadom zase na ten časový úsek, ktorý mám vyhradený, len niečo, keby vás to zaujímalo, práve vzhľadom na to, že prebiehajú aj diskusie v Slovenskej republike o budúcnosti, teda tej reakcii svetovej verejnosti na pandémie a veľmi kritické diskusie vo vzťahu k obsahu novelizovaných zdravotných predpisov medzinárodných, ako aj pandemickej dohody, vrátane toho, že teraz sa pripravuje k nej príloha, tak som tieto informácie spracovávala, pretože majú s tými ustanoveniami, tak ako boli schválené, určitý súvis a môže vám potom ich v slovenskej verzii spracované poskytnúť. Má to niekoľko strán, čiže nie len niekoľko riadkov, aby ste vedeli, že aké závažné skutočnosti zistil či už Kansas alebo Texas, ktorý podobnú žalobu podal.